Normálne. Riadne. Nepostúpime, ani keby nás minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák uistil, že finále bude pre slovenské predsedníctvo jedna z hlavných tém. Hokejové Chicago. Počkaj, ešte si daj. Počkaj, na teba to nejak... Počkaj, to možno na úžo, ale... Nejako... Dobrý večer, prosím. No tak musíš rovnúť, ale čak toto je, no. Slabo, že si šlukla. Ježiške. Počkaj. To nejako s testosterónom súvisí, nie? Aký testosterón, prosím ťa, normálne si to... Testosterón. No, to musíš vycucnúť celé. No, ešte, no a teraz poď. Krma odpukla. Navidíš. No hovor, hoci čo teraz rozprávaj, pozri sa, ak nám to ide, no. Tak musím čítať. Čítaj. Hokejové Chicago sa nikdy nevzdáva. A no, platí to aj po sobotnejšom zápase číslo 6 série 1, nie, série prvého kola play-offina. Play-offina je napísané, no. No vidíš to. Však ale... neviem čítať západnej diskrepancie NHL. No už nemáš čo cúcať. Počúvaj ma, ja mám také podozrenie, že naozaj to funguje len na mužov. Ste mi toho málo pripravili, vieš, si šetriť som. Počúvaj, ale ja mám také... Kús toto, to je lepšie, a to si riadne šlohni si riadne. Bože, Jarmila. Už tak v žalúdku si tu, vieš. A teraz, normálne, chápeš, dýchaš za množství, alebo... Ty možno naraz aj s nosom dýchaš, aj toto, to sa zriedi potom. Normálne to... No. No. Slovenský futbalový útočník, ktorého meno sa nedá prečítať, lebo nejaký idiot ho napísal malým fontom, dal dva góly a zápas sa skončil 1-1. Riadne. Ešte raz. Do finále takto nepostupujeme, ani čo do nás. Minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák uistil, že finále bude pre slovenské predsedníctvo jedna z hlavných tém. Ešte poď, páči sa vám to, nie? Hokejové Chicago sa nikdy nevzdáva. A platí to aj po sobotnejšom zápase. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať Jarmile Hargašovej, ktorá bola taká zlatá, prišla sem k nám do show a veľmi pekne sa toho zhostila, ďakujeme veľmi pekne. Ak by si chcela, toto je ešte od nás, môžeš si dať trošička, áno. A chcela by si niečo popriať našim divákom? Prajem im krásny večer. A ešte... Toto si odložím na to predsedníctvo. No to bude výborný nápad, áno. Jarmila Hargašová!